V nedeľu 5. decembra sme si pripomenuli 55. výročie zničenia sochy Milana Rastislava Štefánika, ktorá stála od roku 1940 v blízkosti súčasného pamätníka SNP v Považskej Bystrici. Organizátorom spomienkového stretnutia bol miestny odbor Matice slovenskej. Táto socha bola veľkých rozmerov. Meriala s podstavcom 17 metrov. Bola to vlastne najväčšia socha generála Štefánika v strednej Európe. Slovenský národ na počesť Štefánika stával po celom Slovensku sochy. Mohylu na Bradle vystavili Slováci, lenže za komunistického režimu sa tieto pamätníky odstraňovali. Medzi nimi padla za obeť aj socha generála Štefánika. Do sochy bola v noci 5. decembra 1955 umiestnená nálož a výbuchom bola zničená. Kamene, ktoré z nej zostali, boli použité pri budovaní hrádze okolo Váhu a pri stavbe novej haly považských strojární. Generál Štefánik sa zaslúžil o vznik prvej Československej republiky a tým vlastne aj o zachovanie života slovenského národa. Bol nielen vedec, bol aj politik a vojak. Bojoval na východnom fronte, kde sa vytvorili československé légie proti bolševizmu a vlastne preto museli tie sochy padať počas komunizmu. Na stretnutí sa zúčastnili aj prívrženci Kotlebovej strany a situáciu po celý čas monitorovala polícia. Lenka Kukučková, televízia Považie.